Bratia a sestry, všetkých vás vítam v Božom chráme. Neviem, či ste si všimli, že na cestu v úvodzovkách, teda na cestu nám svietil do kostola mesiac, myslím, 2 dni po splne, krásne je ešte veľký. Pripomenulo mi to muža, ktorý odráža svetlo slnka. A týmto mužom je Ján Krstiteľ a my sa k nemu po mesiaci akoby znovu vraciame po vianočných sviatkoch, lebo sprevádzal nás adventom. A dnes sa k nemu vraciame v zmysle ďalšieho vydávania svedectva. Pre týždňu sme prežívali to, ako Ježiša pokrstil a uvádza. A Ján evanjelista spomína, že Ježiš sa znovu vrátil ku Krstiteľovi a prichádza ďalšie svedectvo, o ktorom budeme počuť práve v dnešnom evanjeliovom texte. Pán s vami. Čítanie zo svätého evanjelia podľa Jána. Keď Ján videl, ako k nemu prichádza Ježiš, zvolal: Hľa, Boží baránok, ktorý sníma hriech sveta. Toto je ten, o ktorom som hovoril, po mne prichádza muž, ktorý je predo mnou, lebo bol prv ako ja. Ani ja som ho nepoznal, ale preto som prišiel a krstím vodou, aby sa on stal známym Izraelu. Ján vydal svedectvo. Videl som ducha, ktorý ako holúbica zostupoval z neba a spočinul na ňom. Ani ja som ho nepoznal, ale ten, čo ma poslal krstiť vodou, mi povedal: Na koho uvidíš zostupovať ducha a spočinúť na ňom, to je ten, čo krstí Duchom Svätým. A ja som to videl a vydávam svedectvo, že toto je Boží syn. Počuli sme slovo Pánovo. Bratia a sestry, milí priatelia, predpokladám, ako je zvykom, že väčšina z vás neraňajkovala. Či stihli ste? Ja áno. Teda už som po raňajkách. Väčšinou mám rád niečo sladké a kávu ráno, takú veľkú. Minulú nedeľu som dostal taký kysnutý závin, veľmi dobrý koláč, až vynikajúci by som povedal, ale nevedel som určiť, čo to bolo v ňom zakrútené. Ako keby tam ani nič nebolo a zároveň to bolo veľmi dobré. A včera mi autorka koláča prezradila, že to bol závin s maslom. Poznáte s maslom? Ja som to nepoznal, priznám sa. Ale teraz už poznám a mám skúsenosť, že je to veľmi fajný koláč. Mal som z neho radosť. Prečo to spomínam? Dvakrát dnes, ak ste dobre počúvali evanjeliový text, tam odznelo, že ani ja som ho nepoznal. Svätý Ján Krstiteľ dvakrát hovorí o Ježišovi, o tom, ktorého predstavuje ako Božieho baránka a na záver dokonca svedčí, že toto je Boží syn a predtým dvakrát hovorí, že ani ja som ho nepoznal. Nevieme, či teda nekomunikovali niekoľko rokov spolu napriek tomu, že boli vzdialení príbuzní, alebo možno teda v tomto smere ho poznal, ale neuvedomoval si, že Ježiš je Mesiáš.
Tak či onak, nebolo to nejaký presne napísaný a dohodnutý scenár, že vtedy Ján vystúpi, vtedy toto presne bude hovoriť, vtedy 20. alebo koľkého príde Ježiš a ono označí za Mesiáša. Tak toto vôbec nebolo. Môžem povedať, že Ján, ako to aj sám potom hovorí, poznáva v Ježišovi Mesiáša a následne teda Božieho syna podľa znamení, ktoré tam bolo. Máme to v tej druhej časti Evanjelia. Videl som ducha a ten, čo ma poslal krstiť vodou, mi povedal, na koho uvidíš dostupovať ducha a spočínuť na ňom, to je ten, čo krstí Duchom Svätým. A ja som videl a vydávam svedectvo. Tak sme to teda počuli v podaní Jána Krstiteľa. Je zaujímavé, že presne nepoznal a predsa pripravoval cestu. Pracoval na Božom pláne spásy podľa svojej úlohy. Bez toho, aby poznal celý plán. A to je, myslím, veľmi dôležitý postoj Božieho bojovníka, Božieho človeka. Nepotrebuje poznať všetko. Stačí poznať, čo on sám má vykonať. Je dobré súčasne vedieť, že pracujem na Božom pláne, na jeho diele spásy. To dodáva silu a motiváciu. Ale poznať celý plán so všetkými detailami je na jednej strane nereálne, na druhej strane ani nie potrebné. Poznáte ten starý príbeh o stavbe katedrály. Pracuje tam množstvo ľudí, stovky, každý niečo iné. Okolo idúci pútnik sa pýta, a vy čo robíte? No my sme kamenári, tak opracúvame kamene, lámeme skaly a pripravujeme ich. Iní odpovedali, my vozíme materiál, máme kočiši, máme tu vozy a kone. Iní stavajú lešenie, ďalší zbijajú bednenie pod oblúk. Až sa pútnik pristaví pri starej žene, ktorá zametá priestor a pýta sa, ja ty čo robíš? A ona hovorí, staviam katedrálu. Už bola si vedomá, že je súčasťou toho veľkého tímu a veľkého diela. Pochopila, že aj jej akoby bezvýznamná činnosť prispieva k stavbe. Myslím, že toto je veľmi dôležité, robiť to svoje a súčasne si byť vedomý toho veľkého, na čom participujeme. Najmä mladí ľudia by veľakrát chceli veľa dosiahnuť. Chceli by zmeniť svet, to je taká túžba v mladosti, vybudovať nový, krajší, lepší, však sme budovali takedy v rokoch 50. aj trať mládeže a budovali sme mnohé iné veci, aby sme vybudovali nový svet. A keď to nejde, keď sa to nedarí, keď nevidíme veľakrát v mladosti výsledok, tak sa často mladí ľudia utiekajú do nereálneho sveta, či už virtuálneho, s počítačmi alebo inými informačnými technológiami, alebo do ružového sveta drog. Nepochopili, že k tomu, aby sa svet zmenil, netreba všetko vidieť. Stačí splniť svoju úlohu, prípadne zmeniť seba samého. O tom je zrelosť človeka. Keď toto pochopíme, tak sa stávame naozaj zrelými ľuďmi. Netreba ostať ako si v snoch. Netreba chcieť len veľké veci.
ale treba 100% konať a robiť to svoje. Lebo tým sa zapájam nielen do fungovania celého sveta, ale aj do jeho zmeny a do Božieho plánu spásy. Svojej spásy i spásy celého sveta. Samozrejme, vždy môžu byť problémy. Má dokonca pochybnosti. A Ján ich mal. Počuli sme, ako neskôr z väzenia, to sme čítali pred Vianocami, posiela svojich učeníkov za Ježišom. Ty si ten, ktorý má prísť, alebo máme čakať iného? Pavol, ten tiež hovorí, že nechce bežať nadarmo, alebo ako si mimo cesty. A preto hľadá pravdu a konfrontuje. Môžem povedať, že je vždy dôležitá táto konfrontácia mojej cesty života s tým centrálnym plánom, s hlavným plánom, ktorým je Božie slovo, teda Sväté písmo, s hlavným stavbyvedúcim, ako tak môžeme v dnešnom ponímaní nazvať, ktorým je cirkev, kde tiež konfrontujem to svoje osobné, aby som videl, či nejdem mimo. Ale netreba zabúdať, že dôležité je vykonať to svoje. Čím sa stávam súčasťou dejín ľudstva a Božieho plánu spásy. Teda som spomínal, že som ten koláč nový jedol, mám 52 rokov a nový koláč som objavil, viete, už v takomto veku starom. No ale, a to, ja to poteší človeka, lebo aj ešte možno nejaké ďalšie nové jedlá objavíme v živote, ktoré nám pochutia a potešia nás. Ale myslím, že oveľa viac každého jedného z nás poteší, keď objavíme veľkosť Božej lásky, ktorá sprevádza náš malý život. Amen.